Ako vidíte, toto nie je obyčajné auto. Aj v tomto videu o elektromobilite bude mať pri sebe svoje bojovné kovačic. V tomto ekolabe si vysvetlíme, akými konektormi sa napájajú tieto elektrotátoše. Našim dnešným menu budú konektory, keďže elektromobily využívajú hneď niekoľko typov. Toto je prvý AC konektor Yazaki, ktorý je nazvaný podľa starého japonského modelu. Tento druhý AC konektor sa volá podľa svojho výrobcu Mennekes a je európskym štandardom. Používajú ho však napríklad aj Tesly. Tento DC konektor sa volá CCS, kombinovaný systém nabíjania, a využívajú napríklad automobilky Hyundai a Volkswagen. No a ako dezert tu máme štandardný DC konektor Hademo, ktorý využívajú japonskí výrobcovia elektroautomobilov ako napríklad Subaru alebo Toyota. Stanice typicky obsahujú viacero konektorov, ich typy a dostupnosť si môžete overiť cez aplikáciu. Čo vás ale asi zaujíma najviac, je, že koľko vlastne trvá nabíjanie. Hrubý odhad je taký, že na 100 km jazdy potrebujete 20 kWh energie. Samozrejme, záleží to od rýchlosti, konkrétneho typu elektromobilu alebo toho, či máte pustenú klimatizáciu. Napríklad ja mám blízko domu nabíjačku, ktorá nabíja s výkonom 50 kW. A to znamená, že na 100 km jazdy ma nabíje asi za 20 minút. Povedal som niečo zlé? Ty nevieš, čo je to kWh. Však to je úplne očividné, nie? KWh je množstvo energie, ktoré dodáte výkonom 1 kW za 1 hodinu. Čo je to wallbox? Je to táto krabička na stene. Predstavte si vašu domácu nabíjaciu stanicu. Alebo ešte lepšie, inteligentnú nabíjačku, ktorá vám napríklad zobrazuje status nabíjania, alebo si pomocou nej môžete nastaviť, kedy chcete svoje auto nabíjať. Ak máte wallbox vonku pred domom, nemusíte sa báť, že vám ho bude používať niekto cudzí, keďže ho aktivujete svojou ZSE Drive kartou. Rozlišujeme 3 typy batérií. Valcovité, ktoré majú Tesly a sú najlepšie optimalizované, vysoko účinné a zároveň lacné. BMW a Volkswagen majú granulovité batérie, ktoré sú úsporné, nenákladné a ľahko sa chladia. No a Nissan, Renault a Chevrolet používajú púzdrové batérie, ktoré sú najflexibilnejšie, ale je dôležité kontrolovať ich teplotu a tlak. Z fyzikálneho hľadiska šlapú batérie na klasickom lítiu. No a proti tužkovým batériám majú väčšiu energetickú hustotu a ampérhodinovú kapacitu. Kým pri tužkových batériách sa bavíme o pár gramoch uhličitanu lítneho, pri batériách do elektromobilu ide o zhruba 10 kg. Elektrický náboj je v nabitej batérii v nerovnováhe. Keď mu to umožníte, začne sa nerovnováha vyrovnávať. Elektrický prúd si pokojne môžete predstaviť ako prúd vody. Keď mu dáte niečo do cesty, začne robiť užitočnú prácu. Na rozdiel od vody, však elektrický prúd vytvára aj elektromagnetické polia, takže jeho využitie je oveľa väčšie. Napríklad elektromagnetické polia môžu roztočiť elektromotor, ktorý roztočí vaše kolesa. Takže chemická energia v batérii sa postupne premení na rotačnú energiu kolies a kinetickú energiu auta. Kým táto epizóda skončí a ja ufujazdím od svojich dvoch krásavic, poviem ešte jednu vec, ktorá vás možno dosť zaujíma. Dojazd elektromobilov je dnes niečo na úrovni 200 až 600 km. Technologický progres však napreduje a o 2 roky to pokojne môže byť aj dvojnásobne viac. Zatiaľ sa majte krásne, sledujte kanály ZSE a vidíme sa v ďalšom ekolabe.